Ahojte, vítam vás v novom videu a v tomto videu by som vám chcela, alebo chcela by som nás možno tak spoločne viacej naladiť na túto krásnu jeseň, ktorú prežívame. Ukážem vám, ako sme zberali nejaké plody a takisto, ako som ich spotrebovala. Ukážem vám 3 recepty, takisto nejaká tá práca v záhrade a začali sme aj troška zdobiť. My si budeme viacej zdobiť ešte na Halloween, ale nejakú tú DIY jesenú výzdobu by som vám tiež chcela ukázať. Tak poďme rovno na to. Tento rok sme mali naozaj veľké šťastie na jablčka. Na našej lúke máme niekoľko jabloní a myslím si, že zo 3 slivky. A tie jablka sú nádherné a chodíme ich zbierať a takisto všetci naši známi a všetci priatelia mali povolenku na zbieranie jablk, kedy chceli, mohli si ísť. Takže týchto tento rok bolo naozaj veľa, takže sme ich veľa darovali a veľa sme sa snažili aj spotrebovať pre nás. Keby sme mali väčší priestor, tak určite by sme, teda by som niečo ešte väčšie vymyslela, ale tak pre našu spotrebu, koľko sme dali, toľko sme dali a ostatné sme darovali. Takisto som si kúpila taký balíček tulipánov a narcisov v Lidli nedávno, tak sme ich spolu s deťmi zasadili, tak sa budeme tešiť. Dúfam, že krásne a na jar vyrastú. Prvé, čo sme si urobili ešte v ten večer, keď sme prišli z nášho zberu, boli jablčkové mafiny, takže ten recept vám dám dole do popisu a boli naozaj úplne jednoduché a boli fakt vynikajúce, akože myslím, že sme urobili nejakých, vyše 20 a skoro všetky sme ten večer aj zjedli. Odniesli sme pani susede a jednému staršiemu pánovi susedovi, čo máme tu. A vlastne všetky sme ten večer zjedli. Potom som sa vás na Instagrame pýtala, že čo s tými jablčkami a veľa z vás mi poradilo urobiť detskú výživu. Tak som si povedala, že jasné, že nechápem, ako ma to mohlo nenapadnúť, keďže výživy už budú za chvíľu naša top téma. Tak som urobila taký veľký hrniec. Dostala som tiež recept od jednej veľmi dobrej kamarátky, takže vám ho budem musieť dole napísať, lebo nie je nikde na internete. S tým, že ja som hlavne myslela na Hanku, takže aj keď v recepte je aj cukor, aj vanilkový cukor, ja som z toho nič do tejto výživy nedala. A pritom je aj tak naozaj slaďučka a je výborná, lebo tie jablčka sú naozaj slaďučké. Takže len tak v rýchlosti do tej výživy ide mrkva, idú tam jablčka, idú tam banány a vlastne jeden už ako keby kompot urobený marhuľový alebo broskyňový, aký máte, s tým, že jasné, že v tom kompote už nejaký cukor je, ale to je akože minimálne množstvo na taký veľký hrniec, takže ten som tam dala a to som už neriešila.
s touto ručkou prichytiť a s touto ideš. Drž. Drž. No, výborne, výborne, Dobre, super. Tak, ďalší. Next. Vždycky v tejto si drž a touto kraje. Menšie, menšie. No, to čo je zač? Čo je to zač? Výborný, výborný. Ako vidíte, u nás to proste funguje tak, že mne deti pomáhajú proste so všetkým. Aj ich to baví, aj ich to posúva ďalej a mne sa to páči. Poháriky som si odkladala s Jamikou, ktoré kupujeme v Lidli a mne sa tieto poháriky veľmi páčia, takže ja v takom aj zmysle zero waste si niektoré poháriky odkladám a mala som ich odložené na to, že budem z nich robiť, teda do nich budem robiť medík ako minulý rok z púpav, lenže keďže som mala veľké brúško, tak som to nestihla, tak som bola rada, že mi ostali, tak som ich naplnila a ešte sa to potom varí 20 minút ako keby na to zaváranie. Tento rok som sa rozhodla v rámci výzdoby troška zmeniť. Bola som taká, nie že unavená z toho množstva oranžovej, ale chcela som to troška tak vizuálne zjednodušiť. Tak som si povedala, že využijem už tie tekvičky, ktoré mám a používam roky a že skúsim ich nejako zafarbiť. Tak som kúpila vlastne akrylové farby, akurát boli tiež v Lidli v akcii a moja sestra maliarka mi vlastne poradila, že tie z Lidlu sú naozaj dobré kvality a dobré kryjú. Tak som si nejaké tekvičky pozamaľovávala. Bolo to také super, lebo vlastne jeden deň prišla jedna segra, tá mi vlastne pomáhala pri kávičke vyzamaľovať tie tekvičky a na ďalší o dva dní prišla druhá segrička a z toho sme zase spolu strávili čas a urobili si vlastne tieto vence na dvere. Takže ja som si tekvičky zafarbila a potom som si ich dala na tento veniec na dvere, ktorý som si vyrobila. Vlastne všetky tieto veci na ten veniec som kúpila, teda väčšinu vtedy. A nie je to nejaké úplne ideálne, nebolo to tak celkom, ako som si to predstavovala, ale bolo to dosť blízko. Smiala som sa, lebo vlastne môj manžel to videl a povedal, že je krásny, ale že mu tam chýba oranžová, takže mám pridať nejakú oranžovú. Takže možno tam ešte nejaké oranžové guličky dám, lebo že vraj to nie je až také jesenné, ako som si to ja predstavovala. No tak vidíte. Takže toto sú už naše dva jesenné venčeky. Ešte by som vám chcela ukázať jeden recept. Ak sa vám náhodou niekde povaľuje ešte nejaká cuketa, lebo nám sa ešte povaľovala. A to som našla taký jednoduchý recept na internete na cuketový koláč, ale ja som si ho prispôsobila na svoj jesenný duch a pridala som tam navyše perníkové korenie, aby to malo takú vôňu.
krajšiu, takú jesenejšiu. A takisto už na konci uvidíte, že keď ten koláč je upečený, môžete si ho nechať tak, ako je, alebo si ho môžete ešte tak akože sperníkovať a môžete si ho potrieť lekvárom a zaliať čokoládou. Ja som sa nakoniec rozhodla iba čisto pre čokoládu, ale ten koláč bol vynikajúci a veľmi sa z toho teším, lebo keď sme boli vlastne v Dubline ešte sami s manželom a ja som upiekla nejaký koláč, tak ten koláč sme jedli týždeň. Vlastne nemali sme deti a ja som nejako proste prestala piec, nemalo to žiaden význam, lebo aj tie múky tam boli iné, takže vždycky ten koláč proste nebol taký ako doma. A takisto strašne dlho sme ho jedli a nemalo to význam a bolo to demotivujúce. A teraz, keď máme deti, tak je to úžasné, vracia ma to v čase a teším sa z toho, že ten koláč, naozaj taký ten nedeľný koláč, zmizne v tú nedeľu. Ešte poslednú dekoráciu, na ktorú som teda videla tip niekde Instagram Reels alebo niekde tak, a to bolo vlastne taký teraz trend tých tekvičiek, ktoré sú obalené v látke. Tak som to chcela vyskúšať a tiež vám to ukážem. A mala som dve takéto, akože ja mám veľa kúskov látky a chcela som zase tiež niečo také svetlejšie, tak som tieto chcela na to vyskúšať. Jedna je takáto krémovo-čierno-zlatá a druhá je bielo-čierna. A rozhodla som sa takisto svoje tekvičky takto obaliť a chcela som vedieť, že aké to bude. A myslím si, že vyšlo to úplne perfektne. Myslím si, že tie tekvičky vyzerajú naozaj krásne a bolo to jednoduché. Ľahko iba vystrihnete kruh z látky, zošijete, stiahnete hore a na týchto umelých tekvičkách sa vlastne tie knôty dajú vybrať. A potom som ich už poukladala. Inak tento podnos v tvare listu je zo Simsai. Takže ak chcete, môžete ho kúknuť. Viem, že ho tam teraz majú. Ja som si brúsila zuby na biely. Biely som nestihla. Takže som zobrala tento zlatý, ale je tiež veľmi pekný. Aby vás to neprekvapilo, není to keramika, je to taký plast. No a vlastne som ešte mala zopár takýchto tekvičiek. Vetvičiek mi ostalo umelých. Tak som to dozdobila a pridala som gaštany, ktoré naše deti vlastne boli zbierať minulú nedeľu. Máme plnú tú modrú taštičku. Tak som to takto nazdobila na podnos a pridala som už aj moje klasické jesenné svietniky so sviečkami. A potom mi ešte ostali niekoľko takých ako keby väčších tekvičiek, ktoré som si tiež namaľovala na bielo. Tak som si povedala, že tie tiež dám do tohto veľkého skleneného pohára so svetielkami a tiež to bude mať takého jeseného ducha a položím to na naše kuchynské okno, kde trávime najviac času a je to taká naša oáza, kde vlastne, toto je vlastne jedno z mála miest, kde ja ako keby mením takto nejakú túto výzdobu, sezónu a tým vlastne si zdobíme naše prostredie podľa toho, v akej časti roku sa nachádzame. A toto už by bol koniec tohto videa. Dúfam, že sa vám páčilo. Bol to troška taký iný formát. A dúfam, že som vás troška inšpirovala. Recepty nájdete samozrejme dole v popise. A ja sa budem na vás tešiť v ďalšom videu. Ahojte!